Ahoj, som Rišo Gonda, slovenský reprezentant formulovej série GP3 a tento víkend máme pred sebou anglickú veľkú cenu na okruhu Silverstone, domáce podujatie pre Lewisa Hamiltona, Jamesa Buttona, takisto pre väčšinu tímov z Formuly 1. Okruh dlhý 5,9 km, zatiaľ najrýchlejšie zdolal Mark Webber v roku 2013 s Red Bullom, legendárne zákruty Maggots, Beckitt, Copse, skvelí ľudia, skvelá atmosféra, máme sa na čo tešiť, poďme sa na kolo pozrieť na simulátore. Začíname rýchle kolo v Silverstone, zatiaľ nám tu na simulátore nepostavili boxy, ale toto je naozaj nová štartová rovinka. Prichádzame do prvej extrémne rýchlej pravotočivej zákruty, snažíme sa využiť obrubník, preklik do ľavotočivej zákruty, kde sa treba rýchlo vrátiť naľavo na brzdenie do tejto veľmi pomalej šikanej. Prichádzame na obrubník, treba rýchlo zrýchliť, spomaliť, otočiť sa a z tejto pasáže je veľmi dôležitý výjazd. Najbližšia ľavá zákruta sa ide na plný plyn, takisto aj v pretekoch, takže až taká veľká výzva to nie je. Tu si na chvíľku jazdci môžu oddychnúť a prichádzame do veľmi rýchleho nájazdu v tejto ľavotočivej zákrute. A naozaj nájazd je to, čo je v tejto pasáži dôležité. Tuto trošku spomalíme, pripravujeme si výjazd na predošlú štartovú rovinku tohto okruhu, kedy sa štartovalo pár rokov dozadu ešte na tej staršej verzii. Využívame DRS, prichádzame do legendárnej pasáži Copse, Maggots, Beckitt a tak ďalej, čo je jedna z najkrajších pasáží v celom šampionáte Formuly 1, takejto vysokorýchlostnej. Na plný plyn postupne iba taký kopanec do brzdy, trošku spomalujeme a pravá posledná z tejto zákruty ide na tretí prevodový stupeň a veľmi rýchly výjazd, je to opäť na dlhú rovinku. Šiestý prevodový stupeň tu na našom simulátore, neskoré brzdy a snažíme sa držať apex trošku dlhšie, ako býva štandardom v tejto rýchlej zákrute. Priame brzdenia do poslednej šikanej, kde treba veľmi dobre zastaviť auto a nájsť tú správnu pozíciu, aby sme čo najskôr mohli pridávať plyn a prichádzame opäť na cieľovú rovinku tohto nádherného okruhu.